týždeň prešiel ako voda a my vás opäť vítame pri známej zvučke. Na rade je vysielanie v slovenskom jazyku, ktoré potrvá hodinku a veríme, že s nami strávite príjemné chvíle. Dnes to bude zaujímavé. Najskôr sa vyberieme do rodného domu Janka Čmelíka a s našou kamerou sme tam zavítali viackrát. Pozrieme sa aj do rodiny Fitošovcov, ktorí sa kamarátia so známym fotografom Petrom Dešičom. Predstavíme vám výnimočnú ženu, ktorá sa venuje raftingu a na záver relácie nebude chýbať hrad pre pevný Pohodlne sa usaďte a pozývame vás nazrieť do sveta, ktorý zachytila naša kamera. Kto prechádza Čmelíkovou ulicou, iste si všimne jeden zaujímavý modrý dom, kde sa narodil národný hrdina Janko Čmelík. V dome teraz už nikto nebýva, no určite to nie je opustená budova bez života. Naopak, vnútri sa usilovne pracuje, aby od októbra mohla byť brána otvorená pre všetkých návštevníkov. Tento dom bude totiž prvým etnomúzeom v starej Pazove. V dome národného hrdinu Janka Čmelíka upravená je vnútornosť. Vďaka spoločnému projektu turistickej organizácie obce Stará Pazova a múzea z Rumy pod záštitou ministerstva kultúry. Zbierka starožitnosti, s ktorou sa začalo pred niekoľkými rokmi, je bohatá a cieľ je prezentovať spolunažívanie dvoch národov cez srbskú a slovenskú etnoizbu. Práve pre svoje poznávanie tradície pri prácach pomáhajú členky zo Združenia pazovských žien. Predošli dňoch po dva dní sme farbili obloky aj dvere zvonku. Potom teraz sme Tu smo skladali te kitke, pančuške. kapce, obliekali sme túto babku, to je starý odev, voľa kedy ako bolo, bevčo sme rýchtuvali. A keď ide o úpravu miestnosti, tak potom robíte podľa toho, vlastne, ako si vy spomínate, a na základe svojich poznatkov vlastne kultúry tunejších Slovákov a Pazovčanov. Páno, koľko keľko sa my pamätáme, aj sa, čo nevieme, sa spýtame ešte starším ženám, ako bolo voľa kedy aj... A už aj ja sa pamätám, a ja som už v rokách, tak sa pamätám ako dieťa, dieťačom, ako bolo voľa kedy u mojich doma. Keď sa nevesta vydala, sa upravilo. Vedelo sa od počiatku do rubáče, potom išli plachtičke, potom obrusy, klinovníky, tak sa to skladalo. A potom zase sa, kde idú sukne, kde idú kytke, oplecka, rekla tak rekli tam do, do druge tak vidjela sa už prave. Potom vyšli senka pančuške, kapce, všetko sa upratalo. A keď sa to poskladalo pekne, potom sa kladli v neto čipka, šlingerete, šňurke sa nakladli, aj tak, tak, tak bol voľa kedy. Potom aj pančuške, keď sa dievka vydáva pančuške, čo mala, to sa všetko poskladali pekne pančuške, aj takto bolo. Voľa, kedy sa to bola kasňa. Kasňa bola. každá kasňa mala svoje ešte, myslím, od osobe, ktorá kasňa bola. Bolo horka ešte urobeno, ako, dreva zdrava pekne vyrobeno, napísano, ako sa bola ta osoba, aj ja bola. Takto to sa presne vedelo, ja ta osoba bola, komu patrí tá kasňa. Podľa pravidiel každý predmet bude evidovaný a aj to je časť uvedených prác, z ktorých majú ženy pôžitok. Teraz vraví milý vojnačin tie čísla, že by sme tuto prišili na každý, každý predmet, že by mal svoje číslo, že by sa vedelo od koho je, kto nám to darúval, lebo tu sa nič nekupuje, tu len čo sa dostane. Koľko je teraz v tejto chvíli tu napríklad pančušiek? Je pančušiek, tu máme asi no 30 párov pančušiek. Tu máme pančuška, to sú všetko aj mužské, aj ženské, aj dieťacké. A potom máme ženské, máme aj čierne, smutne, za smutok, čo idú. A potom máme dieťacké, tak to sú všetko, máme všetkých farbách. To bude veľmi pekne pre pre, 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 javnosť. A čo najvážnejšie, že to ostane za našich budúcich, na, myslím, za budúce pokolenia to ostáva všetko. Stredná miestnosť bude vyhradená pre spomienky na Janka Čmelíka, ktorý sa narodil v tomto dome v roku 1905 a žil v ňom po rok 1942, kým ho fašisti nezastrelili. Medzi najväčšími zaujímavosťami sú určite bačkory a medajla, ktoré mu patrili. V domčeku na dvore bude starodávna kuchyňa. V rámci projektu vymenené sú aj svetlá, na novo sa vymaľovala fasáda, upravuje sa dvor a všetko v štýle 30 rokov minulého storočia, keď bol dom aj vybudovaný, aby ľudia videli, ako kedysi žili naši predkovia. Po mnohých rokoch v októbri bude znovu otvorený pre verejnosť. Ostaneme ešte v priestoroch domu hrdinu Janka Čmelíka. Práce na obnove a úprave prebiehajú nielen v interiéri, ale aj vonku na dvore. Jednotlivci s dobrým srdcom sa ponúkli, že bez nároku na odmenu chcú pomôcť a priložiť ruku k dielu. Jedným z takých je aj Janko Zdychan, ktorý vo svojom voľnom čase chodí nezištne pomáhať. Na oprave rodného domu Janka Čmelíka bolo veľa práce, pri ktorých pomáhali aj členky zo Združenia staropazovských žien. Vymieniali sa svetlá, natierala fasáda, okná a dvere. Ženy skladali oblečenie, obliekali bábky, či na každý predmet našívali evidenčné čísla. K dielu pridali ruky aj viacerí jednotlivci dobrovoľníci, ktorí bez nároku na odmenu venovali svoj čas, skúsenosti a zručnosti, aby prispeli k dobrej veci. Medzi nimi aj 71-ročný Ján Zdychan, ktorý pôsobil ко сукроний став бар, а ак може рад поможе. СловакословціянкоЧмелі Алені то je неко важ, чиянкочмелі, чи хто є трошка поможе елко можна з моje стране те згоско нагостане заля. По пред 30рокмалтер фару Ссловянку. tam som voľače na plače, čo som robil tak aj, tak že môžem, pomáhať. keľko môžem. A zbog čega to radi? Po, čega, ajde, Z, Tak, že ostalo za mňu. Takýmto nezištným pomocníkom s dobrým srdcom patrí veľké poďakovanie, to si myslí aj riaditeľka turistickej organizácie Stará Pazova, ktorá je spokojná s priebehom prác. odazivaju se ljudi čim se malo nešto radi kad vide ljudi da to ide u dobrom smeru i da imamo dobre namere, tu su ljudi i da pomognu i nadamo se u skorije vreme da ćemo, odnosno u oktobru u mesecu je već najavljeno da ćemo i otvoriti vrata kuće gde će biti ovdje postavka, muzejska postavka, ozbiljna muzejska postavka sa, sa muzejskim mobilijarom i nakon da se mi na teritoriji opštine stara pazova, ne svojich svojih e, korena. Od oktobra, keď sa ukončia plánované základné práce, budú dvere otvorené pre všetkých návštevníkov a rodný dom Národného hrdinu Janka Čmelíka bude prvé etnomúzeum v Starej Pazove. Pazovské kroje sú pekné a vzácne, tie patria do nášho hmotného kultúrneho dedičstva a do nehmotného dedičstva môžeme zaradiť rôzne pazovské tance, piesne, zvyky či obyčaje. Naše ľudové tradície zaujali aj fotografa Petra Dešiča a to natoľko, že sa opakovane vracia medzi pazovčanov, aby ich zväčšnil na fotkách pri rôznych tradičných prácach a v krojovom odeve. Tí, ktorí mali možnosť stať pred objektívom Petra Dešiča, tvrdia, že je to spolupráca kreatívna, zaujímavá a nevšedná. Fotograf si obľúbil naše prostredie, ľudí a kultúru natoľko, že sa tu pravidelne vracia už po niekoľko rokov. Petra poznáme už dlhší čas, na ako kamarát. Stále fotí moju ceru Kláru, aj na veky sa nás pýtuje, čo je, čo je to zanimlivo teraz, že teraz môžem byť oberačka. Ej, jemu sa tá idea páčila, aj poste sme sa tak dohovorili, aj spolu sme urobili tú oberačku. A pamätáte si možno, kde ste sa prvýkrát spoznali, stretli, ako to došlo k tomu, že sa kamarátite? Pa, pamätám sa, bolo to pred Novým rokom, ja myslím, poslal mi poruku, či ja dovolujem, aby mu fotil moju dceru. Ja poste, keď som ja videla, kto je, pa sme sa dohovorili, aj fotil. Aj to bola Prvo fotenie, ja myslím, že je v kostole ju fotil. Môj je super človek, zaujímajú ho všetky naše slovenské obyčaje, zaujímajú veľmi koroj, ho zaujíma. Aj všetko to, čo sa voľa kedy robilo, ako voľa kedy ľudia žili. Keďže koncom leta sú vinice plné sladkého ovocia, ktoré treba oberať, Petrovi Dešičovi sa tu otvárala nová téma, ktorú chcel zväčšniť na fotkách. Boli sme v Slankamenických vinohradách, našej vinici. Tam boli céri, moja dcera, sestrina dcera, aj kamarátka, chlapci susedovci a imali sme dvoch muzikantov. Nálada v Slankamenských vinohrádach bola super, bolo tancu, bolo veľa ľudí, deti sa oduševili. Nie, veľmi prijatný zážitok. Mladí folkloristi ochotne pozovali pred fotoaparátom pri zbere hrozna a robili to tak, ako sa to robilo kedysi v minulosti. Dávne doby, na ktoré si mladí nemôžu pamätať, nám vo svojich rozprávaniach približujú naši starí rodičia. Dávno, veľmi dávno, 50 rokov prešlo už. My sme to oberali na vozach, kone ťahali tie vozy. To sa išlo, 4 hodiny cestovalo, keď sa prišlo do tej Vinici, do Brehov, čo my voláme. Aj dva súdy, vozi sa vozili, aj potom muži vozili to. A oberači oberali, keď naoberali, mužovia išli domov, lebo dedovia, spracovať to, podarali, čo sa vraví. A potom sa vrátili znovu. Aj to trvalo do týždňa, tak každý deň oberalo, domov vozilo, daraľovalo aj tak aj tam bolo veselo, pievali, varili sme prehovské polievke, aj tak, tiečo, premalo sa, aj to bolo pekne, to bol voľakedajší život doživľajte oberačka, aj tak. Ho hovorili ste muži, akú, akú mali úlohu. A ešte nám a... spomente, čo počas tej oberačky najčastejšie robili ženy. Aj vy ste chodili stále v krojoch, aj na oberačke? Áno, stále v krojoch, aj moja mama, mamika, tetka už tak boli. Švagrovia, oni mužky nosili korpy, keď sme mi naoberali to hrozno. Oni nosili do súdov, do voza tie korpy, vysýpali, aj keď naplnili súdy. Ten muž, deda, otec odišiel domov, myslím, do a my sme nastavili znovu. Oberač, kým on neprišiel. Ten deň, neviem, zajtra deň, lebo to je dlhá cesta bola, 4 hodiny mm. na koniach, na vozách. A posle toho bolo už aj traktory, aj už bolo inak posle. A keď máte takú veľkú úrodu hrozna, čo potom s tým robíte? tým hroznom pa robili víno, pálenko, aj tak to bolo tedy. Nepili, nepili, pivo, soke neboli, pili vinko viacej aj palinko. Pri tomto fotení pomáhali viacerí napríklad pri zaobstarávaní rekvizít, pri príprave občerstvenia alebo pri obliekaní. Stretla sa tu početná skupina a všetko muselo byť zorganizované do posledných detajlov. Dôležité je, že nás v tom podporil aj Želko Čapela zo skúda do Banovce. Ako vás podporil, ako sa pričinil? Uh, vozím nám deti ako prevoz. Aj môj veľký kamarát Petrov, aj Diego Peter fotí, ide s ním. A viete možno, čo bude s tými fotkami, aká budúcnosť ich čaká, možno nejaká výstava, kniha? Pa, mala byť výstava, teda ja ako nejzdávam, za 250 výročí Slovákov ako pazove. Neviem, či sa to uskutoční, ale Peter to chystá za novú knihu. Originálne fotky Petra Dešiča určite neostanú len u neho doma, ale keď na to dozrie čas, ich krásu zverejní, aby ju mohla vidieť široká verejnosť. Viete, čo je to rafting? Ja som si to radšej pozrela v slovníku. Je to šport, pri ktorom sa splavujú buď prudké horské rieky alebo umelé kanály a športovci sedia v rafte, teda vo veľkom nafukovacom gumenom člne. V Srbsku, a to priamo v Starej Pazove, máme ženu Jasmínu Marčokovú, ktorá sa tomuto športu nielen venuje, ale je dokonca aj medzinárodným raftingovým sudcom. K vlnám Dunaja si ju pozvala Zdenka Kožíková. Nachádzame sa v Starých Bánovciach, úmyselne na pobreží Dunaja, alebo našou dnešnou témou je veslovanie, presne rafting. A na tú tému sa ja porozprávam s našou staropazovčankou Jasminou Marčukovou, ktorá vlastne toho času žije a pôsobí v druhej krajine, presne v Rumúnsku, ale priebehu leta pobudla v Pazove, ešte stále je v Pazove, preto sme si našli vlastne vhodný termín pre tento rozhovor. Jasmina, vítej v Pazove. Ďakujem. ďakujem. Lebo vlastne neviem, koľko často chodí do dopozov v, v priebehu roka. Teraz boh tejto kríze nie tak často, ale raz za mesiac, dva. Rumúnsko ani ďaleko, takže. Takže príliš často. často no. Ale hlavne kvôli tejto krízi zrušené sú mnohé plány, ktoré si mala na tento rok. Ja som úvodom povedala, že hovoríme o veslovaní, presnejšie o raftingu. To je určitý si druh športu. Čo je vlastne rafting, povedz nám? Rafting je sport na, na djivih vodah, veslački sport na djivih vodah. Znači na, na planinskih djivih, djivih vodah, na djivih rijekah, gdje sa velike prepreke, gdje, gdje sa kemenje, gdje je troška opasnješće se spušćać, to je, to je rafting. Vozi se na, na gumenom čanci, a i sa vesla. Ty si skôr veslovala, teraz si vlastne medzinárodný rozhodca a práve preto sa aj rozprávame s tebou. No povedz mi, Dunaj nie je taká nebezpečná rieka, alebo je? Či sa rafting môže robiť aj na Dunaji? Na Dunaji nie. Môže sa trenírať. Aj tu sme my aj trenírali drov, ký ký kým som sa tak Ale za, za, za tak je nie. To je tichá voda, aj tu sa môžeme ľamiť. Uh, družić, kupać, skacat s čamcu, ali, tre, ali robić rafting nije, nije, zato. Uh, ako si se ti ocitla na vođe, stara je pozove nje mame u rijeku, musim je do Banovic, alibo nije misć misće, teda Duna i uču nam je najbliši, alibo Sava u ako si se dostala vlastnije Slučajno. na rijeku do raftinga? <laughs> Slučajno. Moja firma vođila uh, kupcov na rafting, ja som nejako nemohla s ním pá som sa troška rozpýtala a našla som jeden klub Pustolov, tu v Starých Banovcov, ktorý vodil turistov na rafting na Taru. A to bol u stvari môj prvý rafting pre 8 rokov na Tare ako, ako turist. Čo je to pekné v raftingu? Príroda. Prvo je prvá príroda, potom adrenalín, keď si v čanci a keď vidíš tú takú živú vodu pre tebou, to je to je najväčší izazov v tom raftingu. Čo znamená to teraz, poviem takto, že nemusí sa to cvičiť od malých nôh. Môžeme sa raftingom začať zaoberať kedykoľvek, ak máme vôľu a možnosti. Áno, áno. E, Načinujem mať vôľu, ako si vravela, aj potom to, všetko ide. Nájde sa aj rieka, nájde sa aj, aj dobrá ekipa, nájde sa aj tým, Môže sa ísť uh, turističky, len byť uh, túvo, byť v uh, prírode, a môže sa aj, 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 aj tak mačiť. Pred 8 rokmi si si prvýkrát sadla teda veslovať, kde mm -hmm. si sa všetko súťažila a potom nech povieme ako si sa dostala vlastne k tomu, že si sa stala rozhodcom. Zapačila sa mi, stajme sprva. Tara je prekrásna rieka, zelená, ten kaňom je naozaj voľačo, čo sa nezabúda a to mi potom ostalo, že som chcela aj nastaviť Zaberec. troška, troška ovej, pre, v, pre, vidieť aj aké ešte je to rieky, aké ešte, ešte pejzaži, ktoré sa môžu, môžu, vidieť. Ja som nie obyčný turista, ja viac volím také avantúry, ruksak na hrbá aj ísť. Takže mi to bolo dobrý vid odmoru, keď ke som si chcela oddychnúť. Víkend za rafting mi bol pr prvo, na prvom meste. A kde si všetko veslovala? Pa kje smo boli tu s Pustolovom, vijac smo ako turistički robili smo svoje, svoje regati, mame robili smo regato i tu na Dunaji, gdje prišli naši rafteri, naše kolegovi iz okruženja, šeci sem, a mi smo hođili sprva do Bosnje, na, na Krivaju, do Černjehore, na Taru, na Lim, u nas na Ibar do Bugarske na, na Stromu, bolji smo i v Rumuniji na, na, na Buzau. Tu v okolini smo začali. A potom, kje smo začali i takmičić, potom smo išli troška i djalje. Prvo veliko takmičenje nam bolo a, na Slovensku, potom Kina bola, to, takmičili smo se, išli smo na svetski kup, na evropski kup. Takže potom Na, do Gruzí bolo prvo, da poviem, väčšie ve, takničenie, kde sme išli. E, čo potrebuje vlastne jeden veslar? Loď, veslo, výbavu, e, ak pozeráme to, čo vidíme, a aj to, čo, čo má v srdci, odvahu? Pa, to, čo má v srdci, je najvážnejšie. E, veslo, načím veslo, bez vesla nemôže. Aj ta oprema, čo, čo nosíme, ale to v srdci je, i pa najvažnjiši. Pretpokladam da musi biti i plavec aktivni. Musi e, biti i plavec. Za takmičenje, da. da. Za turistov je nije obavezno, zato že sa uh, turisti nje vođe na, na opasnje, opasnje deonice, a i oni možu, maju uh, ten prusljak, kacigu, uh, vodiči sa osposobjenji spasić ljudi jak slučajno vipadnu. Takže za turistov je njih, uh, obavezno biti uh, že, sa by, sa vedelo plúvať, ale za nás tak je obavezné. Uh, mala si možno nejakú nebezpečnú situáciu? Fajn, som. Vypadúvania z čamcu a aj pre, prevracania čamcu, to je voľa čo, čo všetci myslíme skúsiť, takže závisí od rieky. Ak je väčšia rieka, väčšia sa aj tie talasy, troška zaviac trvá, tým adrenalím aj to, ale ništa bolja čor što bi moglo biti opasno i da bi opasno po život povedzme. ženi muži, vekove kategorije. ako je vlasti dead rafting rozdjeleni? Teraz se raspravljao o takmičarskom djelu. Aj tako da tak... ako turisti su podjeljeni, bolja bolja je i ženji, z mužami a i muži sami po sebe se organizuju, spravljaju tim, tajdu na te tim buildinge. Takže to je, to pomiešano. A čo sa takmičenia týče, tu sa ženi troška menej zastúpenie. Uh, to viac, viac praktikuje. Uh -huh. uh, ty si teda veslovala niekoľko rokov a potom sa stalo, že si vlastne cvičiť viacej ja nemohla. Povedz mi len ja predtým ešte, že koľko tu treba cvičiť? Nemôžeme to v zime? Či môžeme? to, vážne je nemôžeme održať kondíciu. Uh, nije baš teraz veslađa ako veslađa za zime, ali održati kondiciju tipa izdo teretanje, bit sposobni zapluvać uh, veslađa, mać, mać tu fizičku kondiciju da bi sam mohla 10 km veslanja, alibo uh, hitri sprint, to, to je važno, to se cezimo. Održava me taksi formu, a potom samo veslanja trenira me na, na, na vođe, sa už uh, čas troška očeplje, alibo po takničeniach, pri takmičení. Uh, teraz nevesluješ aktívne, ale stala si sa medzinárodným rozhodcom. Ako sa vlastne stáva medzinárodným rozhodcom? Ako sa vôbec k tomu prichádza? Čo treba? Uh, Náš uh, Svetský uh, Rafting Savez uh, pri, pri tej organizácii je to aj oddelenie za súdio. Uh, takže ja, keď som pre, sa presiedla do Rumúnii, keď som ja nemohla veslať s mojima, uh, s mojim tímom, uh, položila sam za, za, za sudiju na slovenskom deći za 18. roku. E, najstarši sudija pri Internacionalnom rafting savjezi mi bol mentor, i mi bol profesor na, na, na tom povedzme kurse. Takže sam ja tedi sa moj tim takmičil na, na evropskom prvenstve. Ja sam bila zamena, a ja sam to pokladala za, za, za sudiju. Teda musela si mať nejaký kurs, výcvik, preto všetko. Keď hovoríme o súťaži v raftingu, tak sú tu niektoré kategórie, vlastne sú tu pravidlá, ako sa súťaží, v akých kategóriách? Rafting ako sport má štyri kategórie, štyri disciplíny, tak povedať. Sprint, head to head, slalom aj, aj spust. Každa, každa disciplina hljada inakše suđenje. Za sprint njim to suđenje, stojime na, na, na starća i na cilju, merame, merame čas, za člomac pređe, pređe uh -huh. od A do B. Za slalom, to je už tehnicka disciplina, tam tu už, mislim, je hljadeć čisa, čisa dodirla kapia zelená, či čamac prešiel, ako, ako načím, níz vodu uz vodu, hlavy prešli cez kapiu. to pravila, ktoré my mi, mysíme mi poštovať, ke ich oceňujeme na, na tej discipline. Head to head slično, čamci sa takmičia dva, jednom poprije s tim že misija obinsć prepreke, aj tu uzme na tih prepreka, hljađi me či sa tije prepreke pređe ako način. Aj na spust to je disciplina izdržljivosti, tam hljađi me či sa, či dobro vesleju, či sa nje nje, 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 nje sudaraju, či voljak to, voljak ovo nje, njek se prezna, voljaki njih dobri način, veslom udrijeđa ljubo tagađe to mislim je i za njima, pa to je už uh, inakšije. Znači každa disciplina ma inakšije pravila. S si se už si mohla aj sama sama vlastne rozhodovať, nebyť ali ale v tomto roku se ti predsa podarilo niekam ísť. Pa rok najveký začina z Ugandou, to je rafting festival Uganđe, to je na, na, na izvoru Nila pri Viktorinom jezere. tam na ideme feb- februára, to je ako festival, tam sa nájdeme, tam je Nil je veľká rieka a tam je naj, najlepší rafting. Aj tam potom sa robia plány za, za celý rok, kde pôjdeme, čo budeme robiť. Eh, plán bol eh, Rumunsko, bol, bol plán do Bosne, na Vrbas. Eh, Aj svetské prvenstvo mm, Kine, teraz malo byť ale je odloženo za 2021 rok. Uh, Sú to všetko zaujímavé aj destinácie, ktoré si spomenula, teda aj Brazília, aj Uganda, Veľká Británia uh, tiež. Ty si tam bola aj veslovala, vlastne fotky máš z tých všetkých uh, udalostí. Kde si všetko bola? Pa najväčší útisak mi nahala Patagónia Argentíne. Tam to je čo som my si aj to sa nemôže bažani rečmo opísať, to je taká nedodirnutá príroda, že sme všetci nemohli veriť, kde sme, sme prišli. A, to je južný deo Argentíne, potom sme, bola som aj v Buenos Airesi, aj celý ten, Južnú Ameriku som obišla, a, Uruguay isto. A, 2019 som bola potom aj v Sydney na svetskom prvenstve na rieka Talisovala. Tam sme boli zase v džungli, ktorá je v jednom kde bol dažď 7 dní od, od takmičenia, všetky 7 padol dažď. Ja neviem, či mám jednu fotografiu bez dažďa. Um, Grúzia, v Gruzii sme boli dva raz, na jednom smo sa, som sa tak mčila, na druhom som bola ako, um, to sa volá safety um, guards. Ako sigurnosť nie čamac, mm -hmm. ak sa slučajno voľa, čo stane, že by sme ovaj, mi mohli, pomohli. Uh, Kína je isto voľa, čo, čo, sa myslí vidieť, e, lebo my nejdeme ako turisti na turistické destinácie, kedy všetci obchádzajú ke tajdu, my tajdeme naozaj, Redko kedy turista sa pojaví, takže aj domáci ke nás vidia, aj ke vidia všetku tú opremu, čo my nosíme aj ako robíme, čo v čo, čo, čo stvari robíme, aj oni sa najväkšie všetci iznenáďajú aj všetci chcú porozprávať s nama, chcú počuť, skieď zme, čo zme, Zanim, zaním, zaním ľubé naozaj. V tých týmoch, na všetkých týchto svetových destináciách, si bola vlastne, bol ešte niekto zo Srbska? Ali bako? Za srpska nji, ali moj, moj mentor prvi Argentin je bol uh, Aleksandar Pastir z Banja Luki. Uh, On Banja Luki drži um, rafting klub, da poveme, mm -hmm. a Banja Luki na vrba se bolo 2009. organizovano svetsko. Takže vom je jedan od 12 sudio, koji mi bolji mentori na, na prvih takmičenja gdje sam bila. Znam na tovo, sve će je to rafting, 12 rafting-rozvodica u Botumu? 12 priznatih, kjeri suđa svetska, svetska takmičenja. Jesto velja, po, aj po Srbiji mi imamo uh, sudiju, kjeri suđa uh, nacionalne takmičenja, aj regionalne. Ali za svetskih, svetskih je to 12, kjeri, kjeri se u stvari za to zaplaćenji, že bi prišli i že bi suđeni. Ti si mezi timi 12-ćima? Teraz Ty si teda medzi tými 12 <laughs> rozhodcami. Uh, okrem uh, odvahy, treba teda mať tu dosť aj, energie, aj, aj vôle. Uh, takto keď ste počúvali, chcela by som aj ja to skúsiť. Môže to vlastne každý skúsiť, či nie? Uh, môže, ale voľa je najbytnejšia. Vôľa, aj teraz to mne, za mňa je to inakšie teraz iskustvo, lebo ja som bola takmičar. Je to veľa, veľa kedy ktorí sa myčene nikde, kedy nevedia tú stranu. Uh, rafting sporta, uh -huh. nego staj mi prišli na, na sudijsko mesto. Ja sam mala tu, tu sreću, že sam se aj takmičila. Vijem, ako možem, pozređi na sudiju ako takmičar, a teraz hljađim uh, ja ako, takmi, ako sudija na, na takmičare, uh -huh. ako se oni ponašaju. Takže, uh, može, može bez, bez iskustva s raftingu ako takmičenju, ali je način uložiti aj energiu, aj sebe, aj financijský, lebo kým sa nje, Kým nemáš iskústvo na dvoch veľkých takmičeniach svetských, aj na dvoch európskych, všetko si myslíš sám platiť, myslíš volontírať, že by si si to iskústvo bukvalno ukradol. Myslíš mať mentory, aj potom to už keď prejde, že ak si dobre ocení, potom potom ťa volajú, že by si bol súdia medzi tých dvanáct. To som sa chcela spýtať, že koľko vlastne tu financí je potrebné, teda okrem výbavy členu, ktorý musíš mať. Náročný je. je to šport. Je. Uh, za tie volontierania bolo na čem vyfinancierať cestu do Argentíne, do, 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 tejto Austrálii. Argentíne sa mi stalo, že, som, že mi skápala oprema. Jednostavno, ak to verovatno zábunou pozbjerao aj moju kacigu, i moju tako takže sam si zazmislila da jedno. Najvek jest to jeste valjaki, izdatak. Ali to je... To je, je často. To, to je, je často. To <laughs> čast ja sam njeg cela, kad sam prestala trenirađa i takmičica, njeg cela sam sportu, cela sam ostać. Baš zbog toho, že poznam velja ljudi, a i že to volja gdje je, je moj ventil. Ja sam, moja prava robota je vjazana za kancelariju, za zatvoreni prostor. Mi je prosto način ten ventil, že by som mohla tajsť, že by som bola na otvorenom, že by som bola medzi ľuďmi, medzi mladými ľuďmi, ktorí chcú byť, chcú sa tak chcú volia ten sport. Takže to mi je, to je ako voľako ulaganie za, za, za budúcnosť. Si veslovala v tohto leta? Či si v priebehu tohto leta bola niekde, či nie? Nebolo to možné? Nikde. Jedino z tej Ugande, ale to, bolo ešte februári, to už bolo dávno. želanje plani. Njih povijem još i korona pređe. <laughs> Čo potom buđe? Pređe, spremamo se, sa. Robi me šakovo na, na, na... Teraz se štetko prešlo online, pa prešlo je rafting online. Troška eh, preraba me eh, sajt, web sajt eh, Internacionalno rafting saveza. Eh, Pišemo eh, teksti okolo, okolo to. Nak to nije vinđa nek sa nje zabudnje, nek šeć izme na stand by sprema se za iduci rok, da zako buđe Adam nas nje zadrži za zako tohto roku. Pripravili sa predentom razgovor redala sam že veslovanje je vlastne športova disciplina olimpijska, ali kad idio sam rafting, to znači jer nije u v olimpijskih kategorijah? Uh, nije, rafting je veslački sport, ali je ešte nije v olimpijske kategorije. Mi teraz koristimo toto zači, je troška uh, lobirati. za rafting, že by nás e, e, prihvatili ako olimpijský sport. To, to sa robí na nivoje pre, predsedníka Rafting Saveza. Na, na, aj my sme sa z údie do, do tej kampani, že by sme čo viac že by e, rafting bol priznatý ako olimpijský sport. E, okrem toho, či máš nejakú túžbu, želanie niekde zaveslovať, kde si ešte nebola, tak turisticky, lebo súťažiť už nemôžeš. Pa voljela bi sam do Amerike, Severne Amerike, Tajsić. Tam mjesto, upoznala sam Australiju na takmičenji e, tim iz Amerike, a i to što sam počula od njih, a što sam vidjela gdje oni veslaju, a ako oni veslaju, to bi na bolo bilo način vidjet. A i, e, voljela bi sam iz na Sibir. E, Nažedom isto kolega iz ruske reprezentacije, ovom organizuje na Altaji Sibire, takže to mi je ešte jedna na destinácia, kedy by som mohla letať žiť. Ja verím, ako s úspevom o tomto všetko rozprávaš, že sa vlastne podarí a všetky tie plány, že sa vydarí to, aby sa rafting dostal do olimpijskej kategórie, ale vlastne je tebe, aby si odcestovala na všetky tieto plánované miesta a možno sa raz rozdeliš o tieto ďalšie skúsenosti s nami. Ja som tu, kedy god som tu, môžeme porozprávať, môžem vám ukázať čo aj ako budeme v kontakte, sigurno. Ďakujem veľmi pekne za tento rozhovor. Prosím. Teda bola to naša staropozorčanka Jasmina Marčoková, medzinárodný rozhodca v raftingu. Zdravím vás, zdraví, milí naši diváci v relácii Hrad Prepevný. Hneď k úvodu chcem vás pozdraviť s jednou básňou, ktorú máme až z Austrálie. Našiel som to v svojom archíve a bolo to v roku 2004, keď som preložil z hlasu Evangelickej luteránskej cirkvi v Austrálii túto báseň alebo toto pekné zamyslenie, ktoré nám chce povedať, že... Mnoho toho v živote závisí práve od nás osobne, od teba, odo mňa. Tak započúvame sa do týchto slov predtým, ako sa vhlbíme do druhej časti vysvetľovania 91. žalmu. Nech nás Pán Boh požehná mocou svojho ducha. Záleží na tebe. Jedna pieseň môže osvietiť chvíľu. Jeden kvet môže zbudiť sen. Jeden strom môže začať horu, jedno vtáča môže vzbudiť jar. Jeden úsmev budí priateľstvo, jeden hlas môže zmeniť štát. Jeden lúč slnka osvieti izbu, jedna sviečka zaženie tmu. Jeden úsmev potlačí nevoľu jeden krok musí začať cestovanie. Jedno slovko začína modlitbu. Jedna nádej pozdvihne nám ducha. Jeden dotyk ukáže pozornosť. Jeden hlas mu môže hovoriť múdrosťou. Jedno srdce mu môže vedieť, čo pravdou je. Jeden život mu môže dokázať rozdiel vidíš, že záleží na tebe. Áno, záleží na nás, ale na nás jedine s Božou pomocou, lebo bez Neho sme naozaj slabí. A všetko to dobre a každé jedno rozhodnutie dobre v našom živote je vlastne rozhodnutie Božej lásky, ktorá je, vieme mi to alebo nie, veríme mi tomu alebo nie, ale preca. Božie dielo v našom srdci, lebo On je darca každého dobrého daru. Chcem vás preto vzbudiť k tej srdečnej dôvere v Pána Boha, ktorý ak ste počúvali minulú reláciu, tak nám dal prekrásne zasľúbenie aj v prvej časti 91. žalmu. Poprosil by som vás, ak máte svoje Biblie, aby ste si otvorili. Dokonca aj v tých malých gideonských Bibliách na konci máme. Žalmy sú to také modré Biblie, ktoré zdarma rozdávame aj tu na Fare. Ak niekto si nemôže kúpiť celú Bibliu, radi mu darujeme aj celú Bibliu, ak slúbi, že bude z nej si čítať. Teda pokračujeme v tomto čítaní a aj vysvetľovaní tohto 91. žalmu, ktorý sa nám začína takým výrokom, že kto... V skrýši najvyššieho prebýva, odpočíva v tvoni všemohúceho, potom pre neho pla platia tie zaslúbenia, ktoré sme tu na si prečítali a ktoré si teraz tiež v pokračovaní prečítame. Od 9. verša do konca: Keďže hospodin je tvoje útočište, postavil si najvyššieho za útolok. Nič zlého sa ti neprihodí ani rána sa nepriblíži k tvojmu stanu, lebo o tebe dá príkaz svojim anielom, aby ťa strážili na všetkých tvojich cestách. Na rukách ponesú ťa, aby si si nohy neurazilo kameň. Po levoch a zmiách budeš kráčať, Pošliapeš levý čaj draka. Vyslobodím ho, lebo sa ma pridrža a ochránim ho, lebo pozná moje meno. Bude ma vzývať a vyslyším ho. Budem s ním v súžení. Vytrhnem ho a oslávim. Nasýtim ho dlhým životom a ukážem mu svoje spasenie. Bratia a sestry, po prečítaní týchto slov, možno niektorým z vás prišiel na um, nejaký človek alebo žena pobožná, ktorých sme poznali v našom živote aj tu na v Starej Pazove, ktorí naozaj celý svoj život v tvôni Všemohúceho prebývali, boli horliví návštevníci služie Božích a počuté slovo nie len zanechali vo svojom srdci, ale aj žili podľa Neho a Pán Boh ich nasítil dlhým požehnaným životom pre svoje rodiny. Áno, veľa je takýchto príkladov, a ľudia, keby sme ich hľadali, tak by sme našli a boli by pre nás povzbudením. Možno aj ty si spomenieš vo svojej rodine takúto dušu, ktorá bola stĺpom tvojej rodiny, ktorá sa za vás modlila a kým bola živá, kým sa modlila, všetko to išlo krásne, požehnanie vo vašich rodinách. Dnes Hospodin možno osloviť chce práve teba, ktorý toto počúvaš. Chceš sa ty stať? takouto pobožnou osobou Tvojej rodiny, takýmto stĺpom, ktorý sa modlí za všetkých členov a vie, že bez tej modlitby by nemohlo to Božie požehnanie a ochrana prúdiť na životy Vašej rodiny. Pán Boh ťa pozýva. Možno si aj staršia osoba, možno ležíš vo svojej posteli a zúfaš si pod ťarchou samoty, možno prichádzajú depresívne myšlienky, ale Hospodin ti dnes hovorí, neboj sa dieťa moje. Aj ty môžeš byť užitočný, užitočná pre moje kráľovstvo. Ak nemôžeš veľa robiť, môžeš sa modliť. Veď to nie je menej cené. Modli sa za každého člena tvojej rodiny. Modli sa za zastavenie tohto vírusu korona. My sme sa rozhodli aj v tom období, keď bolo smelosť mať bohoslužobné stretnutia, že necháme rané modlitby v útorok a v piatok. A intenzívne sme sa, hoci aj niekoľkí, ktorí prišli samozrejme na patričnej vzdialenosti, modlili, aj naďalej sa modlíme. A my vidíme výsledky, vidíme, že Pán Boh nám pomáha, ochraňuje nás a nejak stomuje aj túto pandémiu. Preto pokračujme ďalej aj v tomto zmysle sa modliť. 91. Že on patrí pre veriacich ľudí. Pre tých, ktorí nie len nejak kognitívne, myšlienkovo vyznávajú svoju vieru, ale aj žijú túto vieru, ktorí zostávajú v slove Pána Ježiša, nie len tí, ktorí mu hovoria Pane, Pane a konajú ako chcú, ale tí, ktorí naozaj sa snažia samozrejme aj s mnohými nedokonalosťami, chybami a hriechami, ale predsa v pokore znova a znova predstupovať pred Pána Boha, prosiť o odpustenie a žiť život hodný dietok Božích. Preto aj dnes máme na začiatku nášho textu podobný kondicionál, ako sme mali aj v prvom verši, keď hovorí, keďže alebo ak je hospodín tvoje útočište, ak si si postavil najvyššieho za útulok, potom nič zlého sa ti neprihodí, ani rána sa nepribliží k tvojmu stanu. Zasľúbenie nádherné. A niekedy sa pýtame aj tú zvláštnu otázku, ak je toto pravdou, čo sme si teraz prečítali, že hospodina, keď človek dôveruje, teda v neho keď dôveruje, že nič zlého sa neprihodí, ani rána sa nepriblíži. Ako je to možné, že spravodlivý a dokonca dôverujúci hospodina trpia? Ako je to možné, že napríklad e, sa stal holokaust alebo všelijaké iné strašné veci v minulosti a aj dnes sa dejú? Viete, odpoveda na tieto otázky nie je ľahké. Aj keď máme aj na ne vysvetlenie, ktoré tak nejak ťažšie prenika, do nášho srdca, keď nám Pán Boh na inom mieste písma hovorí, že všetky veci slúžia k dobru tým, ktorí milujú Pána Boha. Teda aj to, čo sa nám zdá byť hrozivé, strašné, konečnom dôsledku, ak sme pri Pánu Bohu, nám budú slúžiť k nášmu dobru. Ale Hospodin nechce, aby sme sa trápili. Hospodin nechce, aby sme žili v strachu. Hospodin nás aj dnes chce cez svoje slovo oslobodiť k láske, oslobodiť k pokoju, k radosti tej duchovnej a ochrániť od všetkého zlého. Ďalšia časť nám hovorí o anieloch. My niekedy zabúdame, že nikdy nie sme sami, že okrem Pána Boha každý jeden veriaci má aj strážneho aniela že sú nad nami aj iné bytosti, ktoré síce očami nevidíme, ktoré vo veľmi, veľmi významných etápach alebo obdobiach dejín ľudstva sa určitým osobám aj zjavujú, napríklad ako aniel Gabriel, keď zvestoval narodenie pána Ježiša a mnohých iných príležitostiach to nachádzame v Biblii. Ale predsa Pán Boh sa tak rozhodol, aby títo anieli nás ochraňovali tak nejak po tajonky. A keď človek má toto na vedomí, ľahšie sa mu žije a vie, že nikdy nie je sám a že Pán Boh je s nami aj cez svojich služobníkov anielov. Ďalej nám hovorí, že ak by sme kráčali aj po levou zmiach, môžeme pošliapať levíč aj draka. Tieto obrazy, sú pre nás e, múdrosťou, ak si vysvetlíme aj na takýto spôsob. Viete, maličké levíča, prečo by sme ho nejak šliapali, e, veď je zlaté, vedie pekné, mnohokrát aj deti naše povedia, od malého tigra alebo malého leva. Veď hovoria, že keď ho budeme e, vždy riadne chovať, o neho sa starať, túlica, maznať že aj keď narastie, bude nám verný. Ale to nie je pravda. To je zver. A mnohokrát sa stalo, čítame, že možno celý život Levíča nejaké bolo so svojim majiteľom a na konci ho e, na spaní e, proste zabilo. Teda hovorí tu na ná nám Božie slovo o nebezpečných veciach, ktoré najprv vyzerajú také lákavé, také zlaté, také milé, ako je to Levíča. Ale neskôršie z nich je zver, ktorá nás môže zhotnúť. Preto sekajme tie všelijaké veci, ktoré nás lákajú a za ktoré vieme podľa Božieho slova, že nie sú dobré, pre nás i hneď zárodku, ešte keď je to malé, ešte keď to nie, naplní celkom našu dušu a naše srdce, lebo možno potom budeme už neschopní sa toho oslobodiť jedine zvláštnym Božím zásahom do našich životov. A tu sa spomína nejaký drak, povieme bajka nejaké obrazné, ale viete, tento drak môže reprezentovať to, čím sú mnohé naše deti a mládež, ale aj dospelí ľudia zasiahnutí cez internet, cez všelijaké médiá. Naozaj veria, že tam nejaké mimozenšťanie, nejaké iné bytosti, možno nie ani z tejto planéty, pôsobia medzi nami a chcú nám vlastne aj zlé a že sú možno aj mocnejší ako my ľudia a nevieme si dať rady s nimi. Ale hospodin nám hovorí, že každá takáto zhuba, každé takéto negatívne síly, entity, ak chcete, sú len služobníci v zmysle pokory pred hospodinom. On je najmocnejší, láska je najmocnejšia, svetlo je najmocnejšie. To, čo hospodin nám zanechal jeho slove, je silnejšie, dokonca aj jeho samotné slovo vyrieknuté v mene pána Ježiša, odháňa každé bytosti, ktoré sa snažia nás od neho vzdialiť. Vyslobodím ho, lebo sa ma pridrža. Ochránim ho, lebo poznám moje meno. Ktoré je to meno, ktoré nám Boh dal, aby sme jedine v tom mene mohli byť spasení a ktoré je nad každé druhé meno? Vieme, že v staré zmluve pán Boh nám zanechal to jeho meno je VH, ktoré pravdepodobne sa vyslovovalo Jahve niektorí hovoria, že Jehova ale podstata toho mena nie je vyslovovanie, ale čo znamená znamená, že hospodín bol je a bude vždy je On a nie je to iného Boha okrem Neho teda to dobre vieme ale to meno, ktoré nám hospodín dal na každé, nad každé druhé meno je meno Spasiteľ Ješua, Jeho šuha, ako my hovoríme Ježiš. Teda Ježiš pomazaný, Ježiš Kristus. Keď sa modlíme mene, pána Ježiša Krista, naše modlitby budú vypočuté. Keď žijeme podľa slova pána Ježiša Krista, budeme v živote úspešní. On je náš spasiteľ, ktorý nás vykúpil aj od smrti väčnej. On má východisko aj nad. Týmto nepriateľom lebo vstal z mŕtvych a žije. A preto v nádeji vzkriesenia odprevádzame aj našich drahých. Budem s ním v súžení, nám pán Boh hovorí, s tebou chce byť aj, ak by súženie prišlo. Ak sa mu budeš držať, nasýtim ťa dlhým životom a na konci ti ukážem aj svoje spasenie. Pán Ježiš nám raz povedal, idem prichystať vám miesto. A znova prídem a poberiem si vás, aby ste boli tam, kde som ja. Raz, bratia a sestry, toto všetko, aj keď milujeme všeličo na tejto zemi, zanecháme. A odídeme na jedno nádherné miesto. Na také miesto, o ktorom nám Pán Ježiš povedal, že si ani ho predstaviť nemôžeme. Ani zamyslieť si nemôžeme, ako to bude krásne. Preto buďme povzbudení aj v tomto 91. žalme. Dovoverujme hospodina. A potom pre nás budú patriť všetky tieto požehnania, zasľúbenia o božej ochrany a o božom vedení, o ktorom sme čítali aj v tomto nádhernom žalme. Nech vás Pán Boh požehná, ochraňuje na všetkých vašich cestách. Amen. личный scénár má už len jednu stranu a to je záverečný pozdrav. Ďakujeme, že ste boli s nami a verím, že aj o týždeň budete mať chuť a náladu pozrieť si ďalšiu premiéru. A k dnešnému dňu ešte poznámočka. Dajte si teraz kúsok dobrej, kvalitnej čokolády a buďte optimisti. Jednak preto, lebo si osladíte a spríjemníte život a jednak preto, lebo práve dnes je Medzinárodný deň čokolády a deň pozitívneho myslenia. Želáme vám ešte krásne chvíle a dovidenia ňa o týždeň